Informacja o tekście budem Gilafu. Naszym stoczym się zdobyło 3164 Gilafu. Gratulujemy.
Jako to kurwa! Je to fantastický pocit a chcem poďakovať všetkým ľuďom, ktorí nám verili a ktorí nám prijali, aby sme postupili naspäť a určite je to niečo neopísateľné, pretože myslím si, že chlapci trošku prepísali históriu s tým, že postupili ako vlastne odchovanci klubu. Ten posledný zápas jednoznačne dokázal, že tie reči o tom, že Prešov nechce postúpiť, boli zbytočné a zavreli ste ústa vlastne všetkým, ktorí to hovorili. Tak ja som nechcel na chlapcov dať nejaký tlak veľký, pretože viem, že čo to je a myslím si, že Košice spravili najväčšiu chybu, keď začali rozprávať o postupe, vtedy už im to nejak nešlo a ja som šiel ďalej, čím ďalej som chcel to držať tak, ja viem, že niektorí ľudia boli na mňa nahnevaní, že som nerozprával o postupe, ale ja som nikdy chlapcom nepovedal, že by nechceli vyhrať túto ligu. Dnešný zápas, mám pocit jednoznačná záležitosť. Tak myslím si, že v prvom polčase sme dali dva góly a od chlapcov to už spadlo všetko, tie traumy, čo mali z tých posledných dvoch zápasov a ja som rád, že sme na tomto štadióne neprehrali. Máme asi najlepšie skóre, dali sme najviac gólov, takže myslím si, že za slušenie sme postupili. Práve o ten štadión ide, vyzerá to tak, že možno ani nebudete môcť hrať tú najvyššiu súťaž. Neviem, to už je na niekoho iného, ale myslím si, že aspoň pol roka dostaneme výnimku a potom sa uvidí. To je možno, že stavbári stihnú postaviť štadión za pol roka. Pochvalu si zase zaslúžia aj fanúšikovia, lebo už dlho nebola Prešov taká šťa. Tak samozrejme, ja som rád, že prišli a že chceli pomôcť týmto chlapcom, ktorí prakticky okrem Hektora, každý z nich je z okolí Prešova alebo Prešovčan. Takže ja som povedal, že oni prepísali históriu a myslím si, že si to veľmi zaslúžia za to, čo ako pracovali, čo ja som bol v klube posledné 2 roky ako hlavný tréner. Myslíte, že na to, čo bude teraz? Pravda, neskutočne krátka. Zatiaľ ešte nie, ale určite mi to dojde možno po 10 minútach.
Budeme hrať